ideme sa rozširovať smerom na Balkán, pretože to je vec, kde sa hovorí, že keď tam neprídeme my, príde tam Rusko. A momentálne sa, pán Račovský, vidím, že krútite hlavou, čiže túto otázku budem dať aj vám, ale aby sme boli slušní, tak pýtal som sa pani Kleštincovej, ktoré krajiny by ste vy prijali do Európskej únie najbližšie? Príde tam nielen Rusko, ale príde tam aj Čína. Už tam prišla so svojimi investíciami a preberá rôzne priemysle, ktoré už mohli v tomto období byť súčasťou európskeho vnútorného trhu. Ak by sme ako Európska únia boli schopní urýchlovať tieto rozširovacie procesy, X krajín tam má jasne stanovený kandidátsky status a majú aproximované svoje práva na to, aby sa ten prístupový proces vedel urýchliť. Čo je dôležité, aby sme ako Európska únia mali jednoznačné posolstvo voči týmto krajinám, lebo naozaj my máme potrebu, alebo mali by sme mať aj nejakú integritu voči tým občanom, ktorí tam žijú, ktorí prešli za posledné obdobia ťažkými reformami. Ich priemysle, ich občianska spoločnosť sú pripravení na to, aby sa stali súčasťou Európskej únie. A tak ako aj voči Balkánu, aj voči Ukrajine, máme zodpovednosť povedať im, akým procesom musia oni prísť, aby mali prístup na vnútorný trh, aby vedeli benefitovať z tých štrukturálnych fondov. A zase na našej strane, či aj my napríklad na Slovensku ešte stále by sme vedeli dať ruku do ohňa, že dodržiavame tie kodanské kritéria napríklad z hľadiska rešpektu ľudských práv, slobody médií a podpory občianskej spoločnosti, ako to bolo, keď sme vstupovali do EÚ. Ďakujem pekne. Pán Radačovský, vy ste sa tak trošku zasmiali, keď som povedal, že ten Balkán, ak tam neprídeme my, tak tam príde Rusko. Ja by som tuto len v tejto súvislosti pripomenul, že pokiaľ sa odvolávame a pozrieme si uznesenie, ktoré bolo prijaté práve Európskym parlamentom, pretože spravodajcom bol slovenský europoslanec, ktorý končí teraz aktuálne, Vladimír Bilčík, ktorý mal na starosti práve túto oblasť Balkánu, tak sa presne hovorilo, že mali by sme si jednoducho pohnúť, pretože tá sféra vplyvu, keď tam neprídeme my, tak naozaj svoje záujmy tam bude presadzovať Rusko a Čína. Čo vám prišlo smiešne na tomto?